Tak dneska sa to ťažko rodilo proti prvým dojmom z prítomnosti nových hráčov proti Leviciám a hlavne Interu. To bolo dneska veľmi zle od začiatku. Naša nekoncentrovanosť na zápas spôsobila to, že Spišská takmer vyhrávala viac ako 20-bodovým rozdielom a nejakým zhlukom náhod sme sa dostali do hry pred polčasom, kedy to bolo len o 9 bodov a sme si povedali v šatni, že sme späť zápasu, nebudeme rozoberať, čo sa stalo v tom 20-minútovom priebehu a čo sa stalo pred tým začiatkom zápasu. To si tiež treba rozobrať, ale teraz nie je čas na to, lebo chceme vyhrať so Spišskou. Treba sa sústrediť na druhú polovicu, kde pri zapojenosti všetkých hráčov bol predpoklad, že sme schopní vyvinúť ešte aktívnejší nátlak na súperových hráčov a darilo sa nám ten zápas prevaliť na svoju stranu a dokonca sme si ho udržali, takže že to víťazstvo aspoň poteší, aj keď ten výkon nebol optimálny a nebol na takej úrovni, od ktorej by sme očakávali.